Ak vám niekto odporučil intimné výplachy, možno vám nevedomky pridal ďalšie problémy. Som doktor Kolár a v gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Niektoré ženy sa kvôli výplachom opakovane liečia na infekcie, ktoré by ale vôbec nemuseli mať. A čudujú sa, prečo sa stále vracajú. Problém nie je len v samotnom výplachu, ale v tom, že narúša prirodzené prostredie pošvy a to môže následne otvoriť dvere baktériám a kvasinkám. Pravda je ale takáto. Väčšina žien výplachy vôbec nepotrebuje, vulva má totižto svoj vlastný samočistiaci mechanizmus. Zasahovať do neho chemicky nie je len zbytočné, môže byť aj riskantné. Ak si hovoríte, veď to robím len preto, aby som bola čistá, tak čistota neznamená zásah dovnútra. Znamená rešpekt tomu, čo vo vašom tele funguje prirodzene. Ak máte pocit nepohodlia, zápachu či výtoku, výplach to nevyrieši. Dôležitejšie je navštíviť gynekológa, nájsť príčinu a zvoliť adekvátnu liečbu. Dámy, zaujíma ma váš názor, čo na intimné výplachy hovoríte zo svojej skúsenosti vy. Dajte mi vedieť v komentári.